Čaute, vítajte pri dnešnom videu, kde budem s mojimi kamarátkami. Toto je Karinka. Ahoj. A toto je Emka. Ahoj. A dneska ideme nakupovať, každá máme 10 €. Ona má viac. A je tu aj môj brat, lebo ho musíme zobrať. V Half Price sme nič nenašli, ale ideme. To určite tak cena. No, 15 €. Problém je, že mám tak akurát na ten pohárik. No, ty máš maximálne na takého spíša. Do tohoto? Nie, na toho ani nie. Na tohoto? Toto stojí... Na týchto. 14,90 €. Ty máš koľko? 10. No tak Ja to... vlastne neviem. Ale to je za podielka. Prosím, počítači, aby som videla. Ale máte na týchto squidčíkov, čo sú tu. Takže... Myslím si, že všetko to je moc drahé všetko. Mohli by sme ísť do dráčika napríklad. Počkej, ale ešte ukážem, čo to je. Emi, toto neviem, čo to je, ale je to zlaté. Preboha. Ale je to otočné. No dobre, poďte. Poďte sem. Tu majú lacné Ja veci. som si všetkým. Raz s babami, počkajte, ja to musím nájsť. To prasat. Tu je taká antistresová futbalka. Dobre, môžeme ísť preč. Tu nič nemajú. Poďte. Ja na naše pomery je tam moc predražené, aj keď Karinka by mala na jedného Squidmelona. My sme nenašli. Mali tam poska. Posko. Ale víš, aká je poska drahé? Hej, jedna stojí možno 4 €. Neviem. Ja viem. 3,50 sa mi zdá. No, tak nemôže ďaleko. No, záleží ako kde. No, dobre, ideme teraz asi do Primarku, lebo MK chce ísť strašne do... Ako ja som tu bola tak raz v živote, lebo to oblečenie vyrábajú. Šli sme ešte sem. A teda, ale je to tu lacné a my teraz nemáme vôbec veľa peňazí. Takže ja som si zatiaľ ešte nekúpila nič. Karinka tiež nič, Emika si kúpila kapibaru a my ideme teraz do dráčika. Ahojte, takže ja som si kúpila rodinku šlajkov. Pelo iba mamu a dieťa. Mamu a dieťa. Otca plánujem na narodeniny, ale neviem, či sa mi to podarí. Ale kúpila som si otca a dieťa, nemám ich teraz pri sebe. Ale tak či tak, Karinka si nekúpila nič. A teraz nemajú tu nič dobré. Teraz ideme pozerať pečivo. Ideme na minit. Lebo Karinka... No dobre, teraz Emilka. Čo si kúpila, povedz? No, ja som si kúpila kapibaru a žriebetko Schleich. Takže tak, no, boli sme v Primarku, iba kvôli tomu, že ja milujem Stitcha a ona miluje Stitcha, tak sme sa boli pozrieť. Ja trochu. Takže sme sa boli pozrieť, že čo tam je, ale vieme, že Primark nie je dobrý obchod, takže asi viete kvôli čomu. No a ideme teraz na minitsky až na konci celej Eurovej, lebo Karinka povedala, že sú blízko. Trošku sa prejdeme, pretože musíme sadiť pár. My sme si kúpili, teda ja som si kúpila tú rodinku, to uvidíte na fotke tu. A Karinka si kúpila... Týchto dvoch, to nie je ako rodinka, ale nemali tam ísť na... Ale to je strašne pekná. Tento model a tento model. Pinto sa mi zdá, že je to. Nemali toto. A Eminka si kúpila? Toto je pre zmenu zase rodinka. Vidíš, sú si úplne podobní. No a zároveň je to ešte jedno plemeno. Takže tak. A to už je asi koniec. A to je koniec. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem a ahoj. Ahoj.